Ovoňaj to, počkaj, ovoňaj. Dobre, chceš si držať sám? Prečo nemáme podbradník, to matka nevie. Nevie. Tak sa tešila, že ti to dá a zabudla. To je fuk, aj tak musíš ísť do pračky. Keď vidno ťa tam? Držím tam ruku, čo? Chutí ti to? Dobre, píšem si na budúce podbradník. Áno. Dobre je to. Chutí. A si všimol, že na tej lyžičke niečo je, alebo len ako prča lyžička? Počkaj. Počkaj. Hop, ovoňaj to. Analýza nepreukázala nič dobré. Ne. Dobre, maminka to papá. No jasné, že je. Pusti. Lízneš si ešte? Tak. Zanalýzuj to poriadne. Môže byť? Ešte? To je neopluté. Chceš si chytiť sám? Výborne, no ty si šikula. To tak tváriš. Ešte chyť si. Tak, sám. A veľké ham. Dobre, pozri. Dobre je to. Daj si do úst a ochutnaj. Čo sa neváš? Chceš ešte? Daj tomu šancu. Nedáš? Ale chyť si sám, to ťa baví. Chyť a urob veľké ham. No. Tak tu máš prázdnu lyžičku. Tak. Teraz budeš sklamaný? Kicla. Dáme novú, počkaj.